Toto je toho 16. júla a pokračovanie filmu Ako bývame. Tu sa ide schody hore, 14 schodov. Áno. Tu je Agatka. Agatka niečo stavá. Nie, hrá sa s bábom. Už postavila. Aha, poďme sa na to pozrieť. To je detská izba, tu spí Agatka. Tu spí Peterko. Tu sú ich knižky. Pekne sa tam zmestila Agatka. Tam je postielka pre bábo. Tam je magnetofón. A tu sú veci, ktoré sú povykladané na rýchlo, lebo Esterka ich nemôže dočiahnuť, ešte je na to malá. A tu je výhľad. Náš výhľad do TJovho backyardu. A táto šnúrka, to sme spojili naše okno kúpeľňové s touto vám ukážem za chvíľku, myslím. To sú všetky výtvory Peterka a Agátky za minulý rok. A tu je skriňa, tu radšej nebudeme otvárať. A ideme sa pozrieť do spálne. Tu hajá maminka, tatínko. To je posteľ pre človeka, ktorý nemá dobré sníčky. A tu je domček pre bábiky, šuflíky s vecami. A toť výhľad z tohto okna. Aha. A tuto, keď sa obzrieme týmto smerom, tak uvidíme Esterkinu posteľ a dokonca aj spiacu Esterku. Ticho. Počujete? Tak, ideme ďalej. Agatka chce tiež filmovať. Hej. Počkaj. Tak. Hej. Posteľ kúpeľňu ukážeme v tomto zábere. No, tu je prezliekacia doska, to už veľmi nepoužívame, ale tam máme pre Esterku veci, špinavé prádlo, biele a farebné. A prichádzame v našej záclone na sprchovanie. Agatka, ukáž, kde býva Búba dedo. Stará mama, starý oco. Výborne, a my kde bývame? Tam? Výborne. Dobre, a tuto je tá šnúrka, vidíte? Je šnúrka pripevnená tuto dole a to ide cez okno. Až tam na tú väžu, čo má TJ v backyarde, v Lušenovci. Tuto máme parkovisko a naše koše. Tak, sa otočíme a pôjdeme dole schodmi. Tak to vyzerá z hora dole schodmi.